Stratili sme zbytočne puky na červenej či modrej čiare a nás potrestali a no, nám to nevyšlo. Ešte tam bolo odhodlanie za toho stavu 3-1, možno aj do záverečnej tretiny, ale už to nevyšlo, nie? Nevyšlo. Ako musíme celých 60 minút hrať, tak ako si povieme a proste musíme byť aj disciplinovaní a proste makať. Opäť tie presilovky, zase ich tam bolo niekoľko, zase sme ich nedokázali využiť, naopak ešte sme inkasovali. Čo k tomu možno povieš? Ťažko niečo povedať, ako my máme dávať góly na presilovke, nedostávať a možno musíme viacej strieľať alebo proste zjednodušiť to, ale musíme na tom popracovať určite. Rabčan bol dnes prekonateľný alebo tiež mu vyšlo podľa teba? Ako výborne chytal, to sa výborný brankár tiež, ale mali sme tam šance, ale tak ako som hovoril, výborne chytal a neviem, možno aj kebyže sme stále pre tou branou, tak by to pomohlo, ale ťažko teraz povedať.